Dobrý deň, milí priatelia. Vítam vás v ďalšom výučbovom videu. V tomto by sme sa konkrétne pozreli na postupný pomer, alebo možno, že na taký rozdelený postupný pomer. O čo ide? Vy už ste sa určite s nejakým takýmto postupným pomerom stretli, áno, že sme mali, ja to napíšem sem dole, napríklad, že nejakí traja ľudia si rozdelili nejaké súčiastky alebo nejakú sumu peňazí v pomere, že prvý dostal 1 delík, druhý 2, tretí nejaký 5, čiže v pomere 1 ku 2 ku 5, áno? A následne teda zistíte, že koľko dostal každý, hej? Tuto máme úlohu trošku inú a ten postupný pomer bude trošku zložitejší, že my sa k nemu ešte musíme dopracovať, áno? Ako a prečo? Ja tu mám takúto slovnú úlohu, pretože toto vysvetlenie toho tzv. Rozdeleného postupného pomeru je podľa môjho názoru jednoduchšie na príklade a pochopí to nás aj každý. Poďme na to. Ja mám takúto slovnú úlohu, že mám troch chlapcov, ktorí majú 102 ceruziek. Rozdelili si ich v nejakom pomere, že A ku B dostalo 3 ku 5 a C ku B 7 ku 2. Okoľko viac dostalo Cčko než to Ačko? No. O čo ide? Ja by som si samozrejme tie pomery mohol prepísať, to znamená A ku B máme v pomere 3 ku 5 a B, ja to ešte dám takto bližšie, a C ku B v pomere 7 ku 2. Áno? O čo ide? Teraz keď sa na to nejakým spôsobom skúsite porozmýšľať, tak vidíte, že Bčko tu má v pomere nejaké 2 dieliky a tu v tomto prípade má to Bčko až 5 dielikov. Takže teraz to nemám takto jednoznačne, ako sme to zadefinovali možno, že A ku B ku C, že to Bčko má iba ako keby jedno číslo. Tu v jednom prípade 5 a v druhom prípade 2 dieliky. Takže problém. Lenže ten problém vieme hravo odstrániť, áno? Tento pomer C ku B, že je 7 ku 2, a ja by som spravil ten prevrátený, čiže zostavil by som si z toho B ku C rovná sa, tak C ku B, keď je 7 ku 2, tak B ku C bude 2 ku 7. Bčko, to znamená túto dvojku, zapíšem pod túto 5 a to Cčko dám na koniec, čiže 2 ku 7. Áno? A zápis mám, hej, B ku C je len obrátené, tu som mal 7 ku 2, čiže 2 ku 7. Všimni si, tu mám ako keby voľné miesto, nemám tam Cčko, Bčko mám pod sebou, pod Ačkom nemám nič, v rámci čísel takisto. A teraz práve, aby sme mali takéto jednoznačné vyjadrenie, že čomu to Bčko ako keby odpovedá, tak ja si musím zakrúžkovať tieto dve čísla, ktoré odpovedajú tomu Bčku. Raz 5, raz 2. A z toho potrebujem dostať jedno jednoznačné číslo. Čiže čo s tým spravím? Veľmi jednoducho nájdem tzv. Najmenší spoločný násobok 5 a 2, aby som tam dostal rovnaké čísla. Viem, že najmenší spoločný násobok 5 a 2 je predsa desiatka. Čiže ja ako keby tieto dve čísla, aby som tú desiatku dostal, no tak to musím predsa vynásobiť dvomi. Tu, aby som dostal desiatku, tak to potrebujem vynásobiť 5. Áno? 5 krát 2 je 10, 2 krát 5 je 10. Ako sa mi zmení ten pomer? Oddelím to čiarou a ten pomer sa mi zmení. Každé to číslo musím vynásobiť. Čiže tu by som mal 6 ku 10 a tu by sme mali 10 ku 35. Áno? A teraz už to môžeme krásne zapísať v tom tvare A ku B ku C. Rovná sa, pretože tá desiatka, teraz už tam mám jedno číslo. Čiže už to kľudne môžem zapísať v takomto pomere 6 ku 10 ku 35. V takomto pomere si tí traja chlapci rozdelia tých 102 ceruziek. Následne už je to, čo sme s tým, čo sme pracovali aj tu. To znamená, ja si tieto čísla, ktoré v tom pomere mám, môžem sčítať. Čiže 6 plus 10 je 16. Plus 35 by malo byť 51. A na to, aby som zistil ten jeden dielík, tak ja musím samozrejme ten celkový počet ceruzie, ktorý sme mali, to je tých 102, vydeliť práve súčtom týchto čísel, ktoré máme v tom pomere. To je tá 51. Áno? A krásne mi vychádzajú práve dve ceruzky, ktoré sú ako keby ten jeden dielík. Tým pádom už som schopný si dopočítať, koľko dostalo Ačko. Čiže Ačko v tom pomere je 6, 1 dielík je 2, čiže Ačko dostalo 12 ceruziek. Bčko, tam máme túto desiatku, čiže 2 krát 10 je 20 ceruziek. A Cčko, tým pádom tam máme tú 35, čiže 2 krát 35 je 70 ceruziek.
Pre kontrolu, keď si sčítaš tieto čísla, musí ti byť 102. To je 90 a 12 máme 102, takže to sedí. Ale v otázke sa ma nepýtajú, že koľko dostal každý, ale pýtajú sa ma, že o koľko viac dostalo C-čko než A-čko. Pozriem sa, áno, naozaj, C-čko dostalo viac než A-čko, čiže musím to iba od seba odčítať C minus A, v tomto prípade 70 minus 12 by malo byť 58 ceruziek. A to je tá moja odpoveď, ten môj záver tej úlohy. C-čko dostalo o 58 ceruziek viacej než to A-čko. Krásna slovná úloha a rozdelený postupný pomer, takzvaný. Že my sa k tomu postupnému pomeru v tomto tvare 6 ku 10 ku 35 ešte len musíme dostať. Áno? Vždy, pokiaľ tomu jednému človeku neodpovedá rovnaké číslo v tom pomere, tak ho práve pomocou takéhoto spôsobu nájdem. Že ja si dám pod seba to, čo pod sebou má byť a to, z čoho potrebujem dostať rovnaké číslo, a následne už tam hľadám iba ten najmenší spoločný násobok. Samozrejme, nemusíme hľadať iba najmenší spoločný násobok. Môžeme nájsť aj iba, že spoločný násobok 5 a 2, čo by mohla byť napríklad aj, ja neviem, 100, hej, teoreticky, hej. Lenže potom by sme tu samozrejme dostávali veľké číslo, ale tak či tak by sme sa k týmto konkrétnym hodnotám, alebo teda tým číslam, ktoré predstavujú tie ceruzky, dostali. Áno, ale tuto výhoda toho, že hľadám najmenší spoločný násobok, je tá, že tu nájdem veľmi také, poviem, malé čísla, áno, že by som tu nedostal 300, alebo keby som tam našiel tú stovku, hej, tak 600, 1000, 3500, tak či tak, keby si to videlil, tak by ti vyšlo síce tu desatinné číslo, no lenže keby si to zase vynásobil napríklad tou 600, tak jasné, že ti musí výjsť týchto 12 ceruziek. Áno, na tom nie je nič zložité. Takže preto sa tu odporúča hľadať najmenší spoločný násobok tých zakružkovaných čísel. To si poviem, že to je desiatka, tým pádom toto musím vynásobiť dvomi, toto peťkou. Ale bacha, nenásobíš len zakružkované čísla, ale násobíš aj tie, ktoré nemáš v krúžku. Áno, 6 ku 10, 10 ku 35. Pokiaľ už mám rovnaké, tak mne sa ako keby tie dve desiatky spoja do jednej, že sa to krásne takto ten pomer prepojí 6, 10 ku 35. Následne si sčítam tie čísla, ktoré mám v tom pomere, to je v našom prípade 51. Počet ceruziek vydelím, vyjde mi jeden dielik, to sú dve ceruzky a následne už vynásobím 6 ku 10 ku 35. Verím, že sa ti výučbové video páčilo. Ak ti niečo nové prinieslo, oceň ho prosím lajkom, nezabudni ma sledovať na sociálnych sieťach, ako je Facebook, Instagram, tento YouTube kanál. Ďakujem za zhliadnutie, ďakujem za pozornosť. Vidíme sa v ďalších videách. Ahoj.